Ideme si dnes vyriešiť klasickú prútovú sústavu. Na začiatok si potrebujeme vypočítať statickú určitosť. To znamená, že či to dokážeme vlastne vyriešiť rovnicou síl, rovnalo síl, alebo nie. Vzorček ako taký máme 2 krát U minus P minus R. Vidíme tam, že U máme počet úzlov. Máme raz, 2, 3, 4, 5 úzlov. P máme počet prútov, čiže 7. Hej. Máme raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. A počet reakcií máme 3, keďže máme jednu na posuvnej väzbe a dve na rotačnej väzbe. Dokopy to vychádza 10 minus 10, čiže veľká 0. Čiže môžeme to ísť ďalej počítať. Ja si nahradím moju posuvnú väzbu iba jednou silou, keďže je posuvná. A tá bude AX. A ja si nahradím moju rotačnú väzbu dvoma silami. Ja tam dosadím EX a EY je tu. EY. Poďme si vyriešiť sily. Začnem suma momentov okolo bodu E, aby som si vyriešil reakciu v bode A. Tak si to dám sem. Takže máme suma momentov okolo bodu E sa rovná 0. Predpokladám, že tento smer je pozitívny. A môžeme začať s tým najľahším. Moje neznáma je AX. Páka ako taká je 1,5L. Hej, to je tá výška. 1,5 krát L. Máme tam túto silu, ktorá pôsobí. Páka je zase 1,5 krát L, ale mínus 1,5 L. Máme tam túto silu. Táto vzdialenosť bude L plus 0,7 L a bude to pozitívne. Toto je jednotka, mimochodom. Čiže 1,7 L. A nám zostáva, to je všetko, takže dosť jednoduché. Sa rovná 0. Naša neznáma je práve tu. AX. A ja si všetko ostatné prehodím na druhú stranu. Výsledná rovnica teda sa rovná, keď si to prehodím aj vydelím, dole bude 1,5 L. Tu bude F1 krát 1,5. Hej? L. A máme tam minus F2 1,7 L. Tí, ktorí to už vidíte, L-ko nepotrebujeme. Takže ja si L-ko jednoducho vydelím. Lebo všade násobíme iba jedným L-kom. A výslednú rovnicu, keď dosadíme, dostaneme hodnotu pre AX. F1 máme 500 N krát 1,5. F2 máme 350 krát 1,7 a delíme 1,5. Výsledná rovnica pre reakciu AX dosadíme teda do kalkulačky. A vidíte, že ste nepotrebovali dĺžku. Ale tá je všade rovnaká. L myslím. 1,5. Výsledok máme nepekný, bohužiaľ, tak zaokrúhlim. Máme 1,03. Pôjdem celá 3? Nepôjdem. Ja to zaokrúhlim na celé čísla. Hej, tak som sa aj rozhodol. Mám 103 novú reakciu. Poďme ďalej. Potrebujeme si určiť reakciu, teda v bode E. Ja začnem s tým, že jediná reakcia, ktorá pôsobí smerom hore, je EY. Máme jednu rovnicu a jednu neznámu. Tu môžem do tyrkysovo napísať.
suma síl v smere y sa rovná 0. Táto bude ešte ľahšia. Máme EY pozitívny a máme tam plus F2. A to je všetko. To je úplne všetko. Takže rovná sa 0. A vieme vydedukovať teda samozrejme, že EY bude minus F2, čiže EY sa rovná minus 350 newtonov. A máme teda reakciu EY. A poďme na suma síl v smere x. Suma síl v smere x sa rovná 0, čiže máme tam EX, to je to, čo sme si ešte neurčili. Máme tam plus AX a máme tam minus F1. Zase veľmi jednoduchá rovnica. Prehodíme si naše známe. EX sa rovná F1 minus AX a dosadíme si hodnoty. Čiže máme tu odtiaľto, máme tu 500 a máme tam minus 103. A zase ja zaokrúhľujem celé čísla, hlavne pre prútovky. Takže máme, že EX sa rovná z hlavy 397 newtonov. Určite to môžete skontrolovať. Ja si teda dopíšem výsledky na tento diagram. Takže AX sme teda vypočítali 103. Toto prepíšem ako 103 newtonov AX. EX máme 397 newtonov a Y máme minus 350, čiže to pôsobí smerom dole. Hej? Tak ja si rovno otočím tú šípku, že bude smerom dole a bude to plus. Hej, len som si to otočil. Takže toto bude pôsobiť v tomto bode smerom dolu. Čo aj dáva zmysel, lebo toto pôsobí smerom hore. Ideme teda na druhú časť, čiže metodou, vlastne uzlová metóda, kde si určíme vnútorné normálové sily. Kde máme začať uzlovou metódou? Uzlová metóda prakticky znamená to, že my si uvoľníme jeden úzol, my tam dáme všetky sily, ktoré pôsobia na ten úzol a suma síl toho uvoľneného úzla musí byť 0. Každý tento úzol sa nehýbe. Ešte raz, každý tento jeden úzol v tejto prútovej sústave sa nebude hýbať, alebo teda nebude zrýchlovať. A tým, že trošku vyťahnem, hej, pohybový zákon, tým, že sa nezrýchluje, hej, Ačko sa rovná 0, zrýchlenie, sily, ktoré pôsobia, suma síl musí byť 0 v každom smere ako taký. Ale toto vymažem, vieme, že je to statika, takže je to statické. Začnem na uzle, kde máme dva prúty. Neznamená to bod D. Tam máme 1, 2, 3, 4. Nevypočítate to. Nemôžete si vybrať napríklad úzol B. 1, 2, 3 úzly. 3 neznáme, 2 rovnice. Nefunguje to. Vy chcete 2 rovnice a 2 neznáme. Čiže ja začnem. Mohli by ste začať Ečkom. Mne sa páči Cčko, kde si musíme aj dopočítať uhol ako taký. Je tam uhol, budem používať hnedu. Tento uhol si definujem ako gamu. A musíme vypočítať. Takže ja poznám protiľahlu a priľahlu, čiže to bude tangens. Idem počítať ten uhol. Je to tangens gamma a je to protiľahla k priľahlej. Hej. Protiľahla je 1,5 výška, k priľahlej je 0,7. Ako vidíme, L-ko nepotrebujeme vôbec, L-ko sa preškrtá. A dostaneme rovnicu, keď si prehodím teda výpočet toho uhla, tangens na minus prvú,
Máme 1,5. Skoro to vyšlo, perfektná dvojka, ale nevyšlo, nevadí. Nastavte si, veľmi odporúčam, na stupne, nie radiany. Čiže nájdete si nastavenie kalkulačky. Tangens na minus prvú 1,5 deleno 0,7 nám vychádza relatívne veľký uhol, čo dáva zmysel, ako som to nakreslil. Zaokrúhľujte, prosím vás, 65 stupňov. Žiadne 64,983. Neurobí to rozdiel vo vašich výpočtoch. 65 stupňov. Poďme si teda uvoľniť ten prvý úzol. Úzol C, ako taký. Tu je môj úzol C. Doňho ja začnem tým, aké sily tam pôsobia, externé sily, ktoré pôsobia. Tu je moja červená. Tu pôsobí F2. A normálové sily budú pôsobiť a ja budem ich kresliť asi modrou. Nemáme tam, budem ich kresliť modrou, tmavo-modrou. Normálová sila pôjde v tomto smere, N3. A v tomto smere. Hej, ja len predpokladám, že to pôjde z bodu pod úhlom, ako taký. Máme N7. Správne treba nakresliť úhol, takže úhol som definoval tu. Sa určite nepomýlte. Tento úhol je gamma a toto nám stačí, aby sme vyriešili našu sústavu. Takže poďme teda na to. Začnem suma síl, hej. Ešte raz teda nakreslili sme si body, sily idú smerom von z bodu. Je to len predpoklad. My to len predpokladáme, že je to pravda a ak to bude mínusové, tak sa otočí smer. Hej, naopak to bude pôsobiť. Začnem s tým, za akým smerom začnem? Tam, kde mám jednu neznámu. Nezačnem v smere x, lebo aj N7 pôsobí v smere x. Ja začnem tam, kde mám len jednu silu. Čiže N7. Suma síl v smere y. Ja to môžem dať aj do takéhoto rámčeka. Úzol C. Suma síl v smere y sa rovná 0. Dostanem tam, že je to plus F2 minus N7. A teraz dôležitá otázka, či sinus alebo kosinus. Tu si predstavte, že ja chcem túto zložku tej sily, hej, táto zložka tej sily, a vidím, že to je proti tej kóte, oproti, hej, protilahla. Čiže použijem sinus, lebo sa to nedotýka. Taktiež mám teda takú malú fintu, že si predstavte, že teda oproti sa pozeráte na slnko, čiže sinus ako taký. Takže máme tam sinus gamy sa rovná 0. Vyjadrím si N7. N7 sa rovná F2 deleno sinus gamma. Dosadím si hodnoty 350 newtonov deleno sinus 65, čo sme tu vyrátali. A hodnota bude určite väčšia ako 350 stupňov. Inak ste urobili nejakú chybu. 350 deleno sinus 65 a výsledok je 300. A hovorím, ja budem zaokrúhľovať na celé čísla. 386 newtonov je N7 a je pozitívna. Hneď si to tu zapíšem. Hej, zoberiem si takú modrú a ja si zapíšem, že teda N7 bude pôsobiť v takomto smere a N7, môžem to dať tu, N7 sa rovná 386 newtonov. Môžem dať takúto čiaročku. Ideme teraz na suma síl v smere x. Suma síl sa rovná
0. Máme tam teraz minus n3 a minus n7 a teraz chceme kosinus použiť, hej? Kosinus gamy sa rovná 0 a vyjadrujeme teda n3. A to bude minus n7 kosinus gamy. Dosadíme. A si všimnite, že ak v jednom použite sinus a je to správne, tak v druhom bude kosinus, hej? Takže minus 386 kosinus 65 n3 vychádza na 100 minus 100 a hovorím zaokrúhlo na celé čísla. Čo to znamená minus? Minus znamená, že to bude opačné zamienko, že to otočíme. Pardon. Takže sila bude pôsobiť v smere tam vnútorná. N3 sa rovná 136. A toto sú, dámy a páni, vnútorné sily, hej? Nie že vonkajšie. A týmto sme uzatvorili úzol C. Takže sme vyrátali obe naše neznáme a sme si nakreslili diagram a toto je de facto všetko. Ak sa mi zmestia všetky uzly, tak ich nechám na tabuli. Dám takto. Máme úzol C, ktorý je spravený. Pokračujeme na ďalší úzol. Môžete skákať prakticky ako chcete. Ja napríklad skočím na úzol E, ktorý je veľmi jednoduchý. Úzol E. Tak ja si ho nakreslím. Máme tu úzol E. A pôsobia nám teda vonkajšie sily. Použijem teda fialové na reakcie. Máme tam EX a máme tam EY smerom dolu. A ja to dám na schvál sem. EY a naše vnútorné sily ako také. Máme tam modrá. Máme tam doprava. Toto bude N4. A dolu bude, to je 5, N5. A už celkom vidíte, prečo je ten úzol neskutočne ľahký. Lebo keď urobíme suma síl v smere X, tak vidíme, že máme len, žiadne uhly nemusíme počítať, hej? Plus N4 sa rovná 0. N4 musí pôsobiť opačne, čiže minus EX a EX sme stanovili, že máme 397. Hotovo, vyriešené. Suma síl v smere Y. Máme tam všetky sily, ktoré pôsobia v smere Y, minus EY, minus N5, N5 sa rovná, hej, teraz len si prehadzujem, minus EY, čiže minus 350 newtonov, logicky, lebo to bude pôsobiť smerom hore. A hotovo. Máme teda vyriešený ďalší úzol, veľmi rýchlo, ktorý si tu dopíšem. Takže tento úzol bude pozitívny, 397 sa rovná N4 a tento bude negatívny, čo znamená, že teda vnútorná sila bude tlačiť smerom, hej, hore. N5 sa rovná minus, teda 350, už som si to otočil. Môžem to trošku aj počiarknúť. Hej? Takže máme vlastne už 4 neznáme vnútorné sily normálové a potrebujeme ešte 3.
A už teoreticky by sme mohli ísť na D. Ja sa posuniem na úzol A. Na to potrebujeme definovať ešte jeden uhol. Potrebujeme ešte definovať jeden uhol. A ten uhol je následovný. Ja ho definujem ako čo? Ako beta. Beta je pekná. A betu si taktiež vypočítame pomocou tangencu, ktorý by som mohol zmestiť. Ja toto vymažem. A urobíme si betu. Takže beta, tangens beta sa bude rovnať protiľahlá k príľahlej. Ešte raz, protiľahlá k príľahlej. Protiľahlá je 1,5 metra, 1,5 krát L a deleno L. L sa vyškrtnú, čo je veľmi užitočné a pekné. A zostane iba 1,5. Takže betu vypočítame ako tangens na minus prvú 1,5. A nám vyjde tangens 1, teda ak by sme mali jednotku, je to 45 stupňov, 1,5 bude 56,31, ale ja dám 56. Hej, ja už nejdem na takú presnosť počítať. 56 stupňov mi úplne stačí. To je beta ako taká. Poďme si uvoľniť teda úzol A. Ako to spravíme? Tak si nakreslím teda môj úzol. Napíšem si úzol A. Toto si môžem dať takto. Úzol A. Ja si tam dám bodku. Poriadne viditeľnú. A. Ačko, to popíšem iným. To je jedno, potom. Máme tam teda reakciu ako takú. AX. A teraz, tu je dôležitá časť. N5 už je stanovená. N5 je stanovená, že pôsobí smerom hore. Hej? Čo znamená, že táto sila bude opačne. Tu bude N5, čo je naša známa ako taká. Hej? Vždy, keď teda kreslíte, vlastne prúd môže byť, ja to asi dám tu, nemám inde miesto, prúd môže byť buď zaťažený v ťahu, hej, čiže vnútorná sila by bola smerom von, hej, by to ťahalo, N, alebo by to bolo zaťažené v tlaku, teda v tlakom, hej, alebo po anglicky compression, tension a compression. Hej? Takže prvú silu, ktorú už poznáme, je N5, ktorá pôsobí dole, hej, kvôli tomu, že je to v ťahu. A tieto dve nepoznáme. Máme N1 a máme N6. Uhol treba určite zapísať. A ten uhol je beta. A teraz počítame klasický príklad. Suma síl, a ktorý y-ový. Máme tam minus N5, čo už je známa, a máme plus N6 a zase, hej, je to protiľahlá, je to proti, hej, keby sme sa pozreli, tu by bolo jednoducho, hej, slniečko, hej, proti tej kote je slniečko, čiže sinus. A hlavne je to len metafora, hej, určite tam nemusíte kresliť slniečka. Sinus
beta. A máme ešte nejakú v smere y? Nemáme. Hej, sa rovná 0. A vypočítame si, vyjadríme si n6, n5, lomeno sinus beta. A na chvíľočku, že prečo teda sa pýtate, že odkiaľ zmizlo to mínusko. Ja, čo som spravil, je som si prehodil tentokrát moju neznámu na druhú stranu. Mínusko sa stane plusko a tu krátim sinusom betou, čiže na druhej strane budem deliť. A dosadíme si hodnoty. N5, preto si to treba písať, N5 je 350 N. A sinus beta je 56. Zase malo by to výjsť väčšie. Takže máme 350 deleno sinus 56 a vychádza nám 422. 1,1, hej, ale ja dávam 422. A ideme teraz suma síl v smere x sa rovná 0. Máme už teraz naše ax pôsobí. Teraz pôsobí aj naša neznáma n1 a taktiež pôsobí tá zložka n6. Hej, n6 má túto zložku v tomto smere. Čiže to bude plus n6 kosinus beta. Hej, sa rovná 0. Nič viac, máme 3 zložky. Vyjadrím si moju neznámu, čiže si prehodím toto celé na druhú stranu, čo bude jednoducho mínus. Minus n1 minus n6 kosinus beta. Či som mal vyjadriť? Pardon. Vidíte, toto sa občas stane. Ja som chcel samozrejme prehodiť ax, ja si len teraz vymením tieto dve. N6 je naša neznáma, samozrejme. Takže na tejto strane máme N6 krát kosinus beta a na druhej strane máme mínus. Hej, dobre to? Dobre. A ešte vydelím kosinus beta, hej, takže deleno kosinus beta a dosadím si hodnoty. Takže máme tam minus n1, pozriem sa, n1 sme už vypočítali a zase som sa pomýlil. Sa ospravedlňujem. Poďme teda, nevadí. Hej, keď sa pomýlite, treba to buď vymazať, preškrtnúť a začať radšej od znova. Takže na tretíkrát hádam, že to pôjde správne. Suma síl v smere x sa rovná 0. Toto sme mali správne. Takže n1 plus n6 kosinus beta a potom máme plus ax. A naša neznáma nie je ani ax, nie je ani n6, ale to si radšej dám do farby a je n1. Čiže toto si prehodím na druhú stranu. Výsledok ako taký, máme n1, toto bude minus n6 kosinus beta a minus ax. Dosadíme si naše hodnoty ako také. N6 sme tu už vypočítali. Hej, minus 422 kosinus 56 a máme tam minus ax a ax nám vyšiel 103. Toto bude najväčšie číslo zatiaľ, čo sme vypočítali. Aspoň si myslím. Minus 422. Tak možno nie. 338,97, čiže 339. Minus 339. Minus 339 newtonov, čo zase znamená, že sa otočí znamienko. Hej? Takže, poďme si to teda dokresliť do našej schémy, tou tmavou modrou. N1 má minus 103,
Čiže nepôsobí tam, ale pôsobí do negatívneho smeru, čiže do uzla. N1 sa rovná, asi som povedal 103, je to 339. A N6 bolo pozitívne 422. N6 je 422 newtonov. Ktorá nám zostáva? Ktorá nám zostáva, sa pýtate. Označme si, ktoré prúdy sú zaťažené ťahom, čiže plusko, a ktoré sú zaťažené tlakom. Hej? Čiže ktoré by sa začali naťahovať a ktoré by sa začali stláčať. Začneme od jednotky. Jednotku máme ťah. Ťaháme. Dvojku nemáme, tá je naša neznáma ešte. Trojku máme ťah. Štvorku máme vztlak. Päťku máme ťah. Šestku máme vztlak. A sedmičku máme vztlak. Jediné číslo, ktoré nám teda zostáva, je 3. Čo som si asi vymazal. Nie 3. 2. Dobre, to je 5. N2. N2 nemáme. A to, že na vás, či chcete ísť do úzlu D alebo do úzlu B, to je úplne na vás. Ja si to rád vypočítam asi úzlom B, keďže tam máme len dve sily, hej, ktoré pôsobia v tom smere. Tak môžeme ísť na to. Ja to skúsim zmestiť tu, na tomto maličkom. Takže nakreslím si úzol B. Nakreslím si samozrejme sily, ktoré tam pôsobia. Máme tam silu F1, aj keď ako viem to vypočítať aj bez toho, ale radšej nakreslím. N5 predpokladám, že pôsobí von z uzla, čiže N2. A tu, hej, máme to vztlak, čiže šípka bude pôsobiť smerom tam. Čiže tam. N7. Hej. A teraz, čo je ten uhol? Dá sa to dvoma spôsobmi prakticky nejak určiť alebo vymyslieť, ale ja si vypočítam tento nový uhol, hej, lebo je to tak jednoduchšie to nakresliť. A tento uhol bude alfa, hej. A keď gamma bolo 65 stupňov, tak alfa bude 25. A to si môžete kľudne dokázať aj sami, hej. 25 stupňov, keď toto je 65. Takže tu máme alfu. No. A ja rovno začnem suma síl v smere y, lebo naša neznáma je N2. Suma síl v smere y sa rovná 0. Dostaneme, že N2 plus N7. A tentokrát bude to kosínus. Hej, vidíme, že to je prílahlá, sa dotýka tá kóta tej strany. Čiže máme tam krát kosínus alfa sa rovná 0. Takže N2, len si prehodím moju neznámu na druhú stranu. Hej, toto je moja známa, ktorú si prehodím na druhú stranu, bude to mínus. A dosadím si hodnoty. A dúfam, že sa mi to zmestí. Mínus N7. N7 je 386 a ten uhol nám vyšiel 25 stupňov.
A N2 nám vychádza a kosinus 0 je 1. Hej. 386 krát kosinus 25 a nám vychádza na 300... Ja to zaokrúhlim na 350. Mne to vychádza na 350. Čo je dosť reálne, lebo to je naše jeden z tých reakcií, čo sme vypočítali. Hej, 350, 350. Tak to bolo iba zaokrúhľovanie. A je to plus. Takže N2 je zaťažené tlakom s hodnotou 350 N. A môžete si dokázať to, a môžete to dokázať, že možno, že som niekde spravil chybu, ale dúfam, že nie. Musia ostatné uzly výjsť 0. Suma síl musí výjsť 0. Hej, keď použijete tieto hodnoty tých normálových síl na tieto prúty, musí to jednoducho výjsť 0, inak máte chybu. Samozrejme, nie rozdiel 0,1 alebo 0,2, lebo to je chyba zaokrúhľovania. Hej? Ale keď je rozdiel 10, 20, 30 newtonov, 100 newtonov dokonca, už niekde máte chybu. Trošku zopakujem, čo sme spravili. Za prvé sme si učili určitosť, či to vôbec viem vyriešiť takýmto spôsobom. Druhý krok je si vypočítať reakcie. Hej, my nerežeme, my necháme proste sústavu tak, len vonkajšie sily berieme na ohľad. A tretie, sme zobrali uzly, začíname tam, kde máme najmenej prútov, čiže 2, a potom môžeme sa presunúť ďalej. Tak toto bola teda uzlová metóda pri dosť jednoduchej prútovej sústave. Nejaké otázočky napíšte, poprípade môžete na e-mailik poslať, ak je nejaká prútovka komplikovaná, tak postaním sa to vysvetliť v ďalšom videu. Čus.